Hip, hip, vítame vás pri počúvaní a sledovaní bežeckého podcastu Nielen o behu, ktorý je plný pohybu, športových príbehov, inspiratívnych osobností a vtipných momentov. Tak neváhajte a poďte sa s nami hýbať. Ahojte, opäť vás vítame pri počúvaní a sledovaní bežeckého podcastu, ktorý nie je len o behu, ale dnes bude vyslovene obehu. Máme vzácného hostia. Áno a ja vás vítam opäť, že ste si pustili náš podcast iBibibai. A je mi veľkou cťou dnes privítať asi jedného z najzácnejších hostí a to je najrychlejší slovák. <lávaj> Ešte môžem dať nejaké indicie, ale tak vítame medzi nami Janka Volka. Ahoj. Ahojte, ďakujem Ahoj. za pozvanie. Tak ja som strašne rád, že si sem prišiel, lebo keď som ti písal na Messengeri, tak bolo to takou malou dušičkou, že či by si teda neprišiel do nášho podcastu a sme teda veľmi radi. Ja som ešte včera doma vravel, že mám tvoj plagát na stene a že mám podpis kartu a že dneska sa s tebou stretnem, takže ako pre nás takých obyčajných smrteľníkov je to veľká čest sa stretnúť, aj keď možno ty to tak nevnímaš, ale, ale sme radi, teda, že si prišiel do nášho podcastu a verím, že taký inšpiratívny človek ako si, že inšpiruje aj niektorých ďalších ľudí, čo nás počúvajú. Určite náš podkaz je o tom, aby sme predstavovali ľudí, ktorí možno nemajú až takú výkonnosť ako ty, ale v ponímaní slovenskej atletiky a ľudí, ktorí trošku sa venujú behu, tak si určite uh, hviezdou a tak ako povedal Maťo, si najrychlejší slovák a budeme sa dnes o tom veľa rozprávať, budeme sa rozprávať o tvojej kariére, budeme sa rozprávať o tom, ako sa venuješ behu, čo robíš, preto všetko, aby si mal také výsledky, aké máš. Ale ešte predtým všetkým začíname vždy klasickou našou tradičnou rubrikou a to je zahrievacia rovinka. Áno, takže Janku už vie, čo ho čaká, tak 20 sekúnd ťa čaká na, na to, aby si nám povedal nejaké tie slova, ktoré sa s tebou spájajú. Ja ťa odštartujem, tak si pripravený sa takto zahriať. No, nervózny som normálne. Teraz to bude rýchle, počúvaj. Nie, že budeš tak rýchlo hovoriť, ako beháš. My, my si to aj píšeme, tie slova, tak ťa poprosíme, aby si zvolnil, aby si išiel, išiel takým pokusovým tempom. Dobre, tak ťa odštartujem. Pripraviť sa, pozor, môžeš. Tak môžeme šport, atletika, šprint, um, majstrostva Európy, uh, škola, elektrotechnika, IT, uh, počítače, telefóny, siete počítačové, cloud, um, všelijaké virtualizácie. Myslím, že stačí. <laughs> stačí. <laughs> áno, áno. Ešte 20 sekúnd akurát prešlo. A ja už začal. som si len potom začal z krátky IT, PC, cloud. <laughs> <laughs> potom, keď spracovávame výsledky, výsledky a poznámky doma, tak potom len rozmýšľam, čo som toto napísal, <laughs> hey. že som to slovo nerozumiem. Veľa ľudí vie strašne veľa vecí o tebe a aj všetko sa dá nejak tak dohľadať, ale tak my s každým hosťom začíname tak nejak tradične, že v tom detskom veku, ako si sa dostal k športu, že či to bol teda hneď beh, alebo ako vieme, tak nejaký ten futbal bol na začiatku, tak čo ty a šport, keď si bol mladý? No ja som v podstate začal so, so športom, alebo tá moja prvá skúsenosť so športom bola už na základnej škole, hneď v prvej triede a ako každý chalan mojej generácii. Uh, sme všetci hrávali futbal a u mňa to bola tiež taká jasná voľba. Uh, v podstate hral som celý čas za klub SDM Domino, potom sa to volalo LP Domino, teraz ja si zase SDM Domino. <hý> už sa, priznám sa, že už som sa stratil trošku v týchto názvoch, ale bola to moja srdcovka a bol to klub, kde som vyrástol, popri tom uh, som chodil ku Salesianom do kostola tam a vychovali ma nielen vo futbale, ale teda aj v tej uh, kvazi nejakej životnej skúsenosti, respektíve život, to, tomu, tej príprave na život. Uh -huh. No a v uh, podstate futbal som hrával nejakých 8 rokov, uh, plus minus do 14, po 15, -tich, priznám sa, že to inak Túto hranicu si nikdy neviem zapamätať a nikdy neviem, kedy, kedy to bolo. Lebo v podstate... Nepodstatné až tak. A čo si teda v tom futbale hrával, ak, aký post si bol? Väčšinou krajných buď obrancov alebo záložníkov, ale teda primárne obrancov, pretože som nebol veľmi technicky nadaný, iba som vedel rýchlo utekať, dobiehať útočníkov a zobrať im loptu. A už keď som tú loptu dostal, tak už bol zrazu celkom problém, čo s ňou, ale... Myslím, že som dal aj nejaké 2-3 góly ako obranca. Raz, raz som mal taký nejaký hviezdný zápas, neviem, čo sa stalo, že som aj technicky všetko zvládal a a normálne, ja neviem, možno z tretiny ihriska som to tam kopol brankárovi a bol gol. No. Aj, keď, aj, keď, zase priznám sa, že keď sme hrávali v škole, tak no dobre, možno spoložiaci neboli niektorí až takí šikovní, niektorí zase so mnou hrávali futbal a tam som si to vedel dovoliť, tam som si aj technicky vedel dovoliť na nie nejakú kľúčku, niečo proste, ale už potom priamo v zápasoch som to nejako tak vypúšťal a neriešil. No a to je dobré, že ti futbal nešiel. Áno, áno, aj, aj moja trenérka to hovorí. Zaujíme. Hej, no a, a teda z toho futbalu si potom ako prešiel ďalej? Alebo čo sa stalo, že ten futbal skončil teda v tých 14-15? No, v podstate, keď som mal nejakých 13 alebo 14, tak sa ma otec spýtal, či by som nechcel vyskúšať atletiku. A bol som taký skeptický, lebo prechod z jedného prostredia do druhého proste není ideálny pre mladého chalana, respektíve. Ja som není úplný extrovert a skôr mám také tie svoje zabehnuté party a príliš do nejakých ďalších sa veľmi nepúšťam, ale našťastie sa to podarilo. Na, našiel som si kamošov na celý život. Možno ešte lepších aj ako z futbalu, ale tak to neporovnávam, lebo v podstate každé to priateľstvo je nejak niečím unikátne a jedinečné. Mm -hmm. ale ja vtedy som v podstate robil atletiku aj s futbalom súčasne, plus minus 2 roky, bolo to tak, že som šiel z futbalu na atletiku, z atletiky na futbal počas jeden deň, proste jedného dňa bolo to celkom, celkom náročné, aj na logistiku, aj na prepravu, na všetko ostatné. No a potom po dvoch rokoch som teda futbal zdal, lebo v podstate ja som celý čas hrával za starších za ročník 95, lebo ich bolo menej a pri nich som sa podľa mňa aj fyzicky naučil viacej, možno mm -hmm. trošku fyzicky dosť vyspelejší som bol v, tej, v, tej, v tom čase. A, ale potom ten posledný rok som sa vrátil naspäť k môjmu ročníku, lenže ich bolo povedzme 20 a nehrával som až tak veľa a už som teda si povedal, že OK, tak asi to nemá zmysel a dal som sa na atletiku, aj keď teda ešte nie úplne nejak profesionálne, lebo v podstate... To ešte chvíľku trvalo a potom, keď som sa dostal k mojim trénerom, k Naďke Bendovej, Robovi Kresťankovi, tak, respektíve bol som im pridelený, tak, <laughs> tak, tak, tak sa to rozbehlo naplno. No a ten prvý atletický klub bol kde vlastne? Tak v podstate ja som chodil, ešte vtedy sa to volalo Kološa Kríha Bratislava, podľa mňa aj teraz sa to mm -hmm. tak nejak volá. To zase sa nepúšťajme do úplných detajlov asi, <laughs> ale verím, verím, že si správne pamätám názov. a v podstate tam trénovala aj v súčasnosti moja trenérka Naďka uh -huh. a v nejakom roku proste sa de de delila, keď už sme tie dosiahli nejakú vekovú hranicu, myslím, že sme mali buď 16 alebo 17, tak sa skupina rozdelila na vytrvalostnú, ktorú si zobrala teda tá moja prvá trénerka Andrea Berešova a zvýšok išiel k Naďke, teda technické disciplíny, šprinty. No a tak som jej bol vlastne pridelený. Takže. No a čiže keď si prišiel hneď na tú atletiku, tak ten rozboj, rozvoj bol taký všeobecný. Hej, ne, nebol si hneď sprinter. Nie, nie, to Ja sa chcel spýtať, že na ktorý šport si sa začal zameriavať, ale začínaš asi tým hovoriť, že to tak nebolo. V no, podstate tam to bola ešte taká všeobecná pohybová príprava, že jednoducho sme robili uh, všetko vytrvalo, skoky do výšky, do diaľky, aj keď do výšky som moc nemal rád, nešlo mi to až tak dobre. <laughs> Čo sme nerobili, bolo asi, asi žrť lebo na to jednoducho treba mať podmienky. aj podmienky. Tie by možno aj, aj boli v tom čase, v hale len sa to dalo robiť, len, len na to treba mať aj už určité trénerské skúsenosti a nemôže to robiť niekto, kto síce je dobrý tréner, ale mm. nemá s tým skúsenosti, mm. jednoducho není to bezpečné úplne a treba by na to aj trošku gymnasticky zdatný, čo u mňa nebol mm. úplne, úplne ideálny prípad a scenár. No ale robili sme aj veľa vytrvalosti, veľa všelijakých odhodov, takže tá príprava bola veľmi všeobecná a možno práve vďaka tomu som našiel aj neskôr tú, tú chuť k šprintom, ktorým som síce už mal nejaké to nadanie a nejaké predispozície, vedel som, že je to niečo, čo asi budem schopný raz v živote robiť a, a tak sa to rozvinulo. Keď vravíš o tej všeobecnej príprave, tak tuto v, na atletike sa dá dočítať, že máš tu aj zaznamenané z preteku skok do diálky z roku 2014 z haly a skočil si asi, vieš koľko či nie? Myslím, že 6 metrov. Tam. 605. 605 až? áno. Čiže, čiže, aj toto hovorí o tej všeobecnej príprave, že takto šprinter ešte na začiatku a vidíš 605. Celkom dobrý výkon, čo by niektorí za to dali. Tak hej, to a taká zaujímavá súťaž, to sa volalo, že Vianočný kapor a <laughs> proste prihlásili sme sa, vtedy už som trénoval u Naďky a uh -huh. jej Manžel Andrej Benda je v podstate náš veľmi dobrý reprezentant v diálke, teda skoku do diálky, aby som bol termínovo uh -huh. správny a exaktný a drží aj viaceré slovenské rekordy takže proste sme sa tam prihlásili aj s ich, s ich synom Kubom a Hej. proste bola to celkom taká, taká zaujímavá skúsenosť a... Preskočil si vtedy Kuba či nie? No to si nie som úplne istý, museli by sme to vyhľadať, ale myslím, že v tom čase uh, už mal možnosť skočených a mož, asi ešte nie, ešte bol, bo on je v podstate o 4 Oni roky mladší, mladší hej. ako ja, čiže uh, keby mal 10 rokov a skočil 6 metrov, to už by bol celkom slušný výkon. Takže Takže asi ešte nie, vtedy to, to bolo asi jediný raz, čo, čo, má, čo som ho preskočil. <sík> ho preskočil. To som chcel povedať, že lebo on ešte aj doteraz niekedy skáče na tých disciplínach, skok do diálky a je to teda tvoj jeden z tých dobrých kamarátov, ako aj. si vravel, asi tam ste sa na tej atletike spoznali a tak v podstate áno. Tým, že som začal lunaťky trénovať, tak on sa stal určitým mojím sparingom, respektíve mm -hmm. vnímal som ho už aj predtým, ako takého malé, mladého, šikovného chalana, malého. <laughs> Čo sa tam popri vás tak nejak podplietal. No, <laughs> on mal tú svoju partiu, svoj ročník, ale hey. taký malý, vlasatý blondiačik, ktorý, ktorý bol šikovný, vedel dobre, do, do, proste bol technicky nadaný mm -hmm. a jednoducho išli mu tie veci a, a proste potom sa potom keď sme začali spolu chodiť aj na sústredenia, tak sa to priateľstvo ešte viac rozvinulo a prehlbilo a trvá doteraz. Ale skok do diálky ti šiel aj predtým, lebo keď si pozrieme tvoje osobné rekordy, tak v roku 2010 si skočil 458 napríklad. A, takže to to bolo to len... niekde vonku v Bratislave, lebo je tam aj vietor uvedený. A, takže, Hej, no. takže to ti išlo. A to som sa chcel spýtať, že ako dochádzalo potom k tomu, že mali ste všeobecnú atletiku, ako potom dochádzalo k tomu, že si sa začal, lebo možno to vyzeralo aj, že budeš skokan do diálky? A, že išlo, išlo, sa na beh, to bola voľba trénera alebo tvoja voľba, ako toto prebehlo? Tak tréneri to nejak tak aj videli v podstate už v jednom roku, keď sa boli pozrieť na, na majstrovstvách dospelých a tam som bežal nejakých 10-74 síce s vetrom silným v Trnave, ale už vtedy proste nejak tak vnímali, že som tam, že som celkom talentovaný na ten šprint a a asi to bola aj pre nich taká jasná voľba, že jednoducho vyskúšame to tam, lebo na, na šprint stačí jedna bunka, to bežíš rovno, alebo tela len do, za, do zakrutí, to je tak 1,5 povedzme ešte na ďalku už treba dve, lebo sa musíš aj odraziť, čiže je to, a to, to je tá vec, ktorá tam chýbala. Jednoducho tým, že som k tej technike nebol úplne vedený hneď od začiatku, aj keď teda robili sme to všeobecne ale nikdy nie nejak špeciálne tak... Um, som tu techniku nemal a myslím si, že aj tak by som s ňou mal celkom problém, takže to bolo čisto z rýchlosti a z nejakého odrazu, ktorý som bol schopný vyprodukovať. Takže dve bunky, ešte odraz. Hej, hej, tak. A už na ďalšie disciplíny, ktoré tam majú zložitejšie veci, tak treba ešte viac. A čo tak... tá vytrvalosť? No, no tak na to už práve, že už od istého kilometra potrebuješ mať žiadnu bunku, lebo, lebo si musí, musíš hlavu vypnúť aj a poslúchať len telo. Čiže hej. No, tam je to ešte o to ťažšie. Takže si mal, keď si bol mladší, rád na tréningoch tie také rýchle štarty a nejaké hej, takéto hej. predbiehanie. Áno, áno. Aj? aj keď nebol prizná sa, že nebol som v tom čase najrychlejší, mal som aj, kamor, teda mám Kamoša, ktorý už teraz nerobí atletiku, ale vtedy bol ešte, on je o rok starší, takže bol mm. rýchlejší aj z A že ostatných. ťa možno aj on ťahal hore? Jasné, tak sme sa vzájomne nejak tak hecovali a bola to vždy taká fajn súťaž. Dobre, tak teda sme v tom vývie, vývo, vývine <laughs> pri Nadi Bendovej. A teda to bola tvoja taká prvá trénerka, šprinterská, čo sa týka tohto. A koľko vás bolo nejak v tej skupine, keď už ste sa dali, že čisto šprintéri, že boli ste tam nejaká väčšia skupina? Um, pú, no to bola asi tak do 10 ľudí, si myslím, mm. lebo v podstate aj veľká väčšina v tom čase už potom skončilo z, skončila s atletikou, že už to nerobili nejak profesionálne. To som sa chcel spýtať, či ešte z tej tvojej pôvodnej skupiny niekto beha, či už, mm. už... Z tej mojej úplnej, tej partie, ktorá, ktorá v podstate, ktorú som si tam našiel hneď od začiatku, už nejako rekreačne chodia mm. si zabehať na železnú studničku alebo proste robia niečo so sebou, ale nikto nerobí aktívne atletiku a každý už má ten svoj, či už pracovný život, alebo potom ešte stále niektorí študovali, ale... Už, už teda veľká väčšina z nich už pracuje. Hej. No lebo ono je to tak všeobecne, že sa vyprofiluje možno ten jeden, dvaja taký naozaj dobrý bežci a z tých dobrých Jasne. je jeden možno taký talent a stane sa aj majstrom Európy. No ale teda vieme, že tvoja trenerka Nadia Bendová tak ona je bývalá šprinterka tak ona asi aj preto teda tren, začala vás trénovať ako šprintérov, tak ako si to vnímal, keď si bol taký teda mladší, nie ešte teraz, že bola tam nejaký ten rešpekt a cítili ste to, že ona je tá, čo naozaj je erudovaná v tom? O, tak v tom detskom veku, alebo da, keď sme mali tých 14-15, sme to až tak neriešili z hľadiska nejakej, neviem toho vzdelania hmm, alebo toho, čo všetko odbornosti. Čo, odbornosti skôr teda som vždy mal taký rešpekt, lebo proste bola na sústredeniach aj vtedy, keď som ešte u nej netrenoval a proste som si uvážil a, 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 a prišla mi veľmi, veľmi ľudská. To je ten rozdiel medzi mužskými a ženskými trenermi, hmm. že jednoducho tie ženy to trošku inak vnímajú, trochu viacej citov do toho zapájajú. Nevždy je to dobré, ale v mojom prípade to asi skôr pomohlo a, hmm. a skôr som sa Dostal bližšie k nej a z hľadiska. Teda, a pustil som si ju k sebe, pretože to sa nepodarí hoci komu a není to úplne vždy, vždy možné. A proste ona nejak tú moju škrupinu prelomila. A aj, aj teda, nevrajím, že to bola jednoduchá cesta a že, že, že to stále je jednoduchá cesta, ale už je to, čo si lepšie, už, už aj viem komunikovať určitým spôsobom a veci, ktoré som vtedy... Nevedel dať najavo a nevedel ich povedať inak ako nejakým, nejakým tým, tým, že som sa úrazil alebo čo, tak teraz už proste viem povedať. No. To je aj, aj to je tá, toto dospievanie. A to je zaujímavý zaujímavý taký vývoj, že tréner nebol tým pádom len uh, zameraný na šport, alebo trénerka v tomto prípade na šport, ale formovala ťa aj ľudsky. Určite áno a hlavne po, aj po tej psychologickej stránke, jednoducho, respektíve psychickej, tak. Um, Mala so mnou veľké množstvo roboty, až do vtedy, kým to nedošlo do momentu, že už to nebola schopná zvládnuť a, a dali sme to do rúk profesionálom, ktorí sa tomu venujú a ktorí, ktorí ma dostali zase na nejakú ďalšiu úroveň. Mm -hmm. Čiže z toho vyplýva, že v tom vašom týme, okrem tých trénerov máš aj nejakých tých mentálnych koučov, alebo takto nejak Jasné, sa to hej. nazýva. Hej. Áno, áno, to je asi ten správny termín, alebo... Mm -hmm. A to by ma zaujímalo, že s tým mentálnym koučom, že ako pracuješ nejaká pravidelná báza alebo pred nejakými väčšími pretekmi alebo ako, ako to komp zakomponuješ do toho tréningu. Je to v podstate na pravidelnej báze, aj keď teraz to bolo trošku uh, pozastavené tým, že jeden z tých ja mám dvoch začínal som s Patrikom Bendnarom a s tým sme sa proste pravidelne stretávali, naučil ma nejakým spôsobom reagovať na otázky od médií, na tieto veci, zachovať si kladnú hlavu a smerovať si ten rozhovor tam, kde chcem ja, a nie tam, kde by ho oni chceli a proste odpovedať im tak, aby to bolo, aby som ja sám seba nedostal do väčšieho tlaku. No a s druhým, s Dagom Palovičom teraz, možno ste zachytili, možno Ani. nie, on mal nehod, auto nehodu, takže bol asi mesiac v kóme a už Ani. sa teraz toho dostáva, už vyzerá dobre, takže už aj dnes by sme mali mať nejakú nejaké stretnutie online a, a, v podstate tam tiež pracujeme kvázi na týždennej báze, respektíve keď sa blížia preteky, tak sa robia všelijaké vizualizácie, že sa predstavujem si to, ako bežím, on mi tam hovorí nejaké impulzy a je to veľmi dôležitá súčasť toho, tej prípravy, lebo proste na tom samotnom štarte sa môže stať čo a ja musím byť sústredený len na tú jednu vec a proste nenechať sa rozptýliť inými záležitosťami. To je zaujímavé na tom, že ten mentálny coach, že veľa ľudí to možno tak nejak nie, že podceňuje, ale že nebere to až tak do úvahy a pritom veľakrát aj v tom, nielen v tom šprinte tvojom, ale celkovo v tom športe je možno tá hlava aj 50%, keď to zoberieme, to výkon, neviem, ako to ty máš, že či je to zhruba tak, alebo... Netvrdím, že je to úplne vyrovnané, že 50 na 50 záleží asi aj od situácie, lebo keď ste v ťažšej situácii, tak jednoducho tá hlava musí zabrať viac ako za telo. Mm. To telo je väčšinou pripravené, len teda hlava je častokrát v strese a nervozite. Ale je to veľmi dôležitá zložka podľa mňa prípravy, ktorá by sa mala uplatňovať už aj u mladých športovcov, pretože vidíme veľakrát, že dojdú na vrcholné podujatie a hoď sú predtým veľmi dobre nastavení a dosahujú dobré výsledky, ale zrazu príde niečo, čo je čo je kvázi uh, ten ich vrchol kariéry, ktorý zatiaľ dosiahli a, a nepoviem, že zlyhajú, ale častokrát sa stane, že jednoducho to nezvládnu psychicky a, a to je veľmi dôležité, prečo, prečo by tí mentálni kaučovia mali fungovať a respektíve psychológovia alebo kdokoľvek, kto sa tomu Te, rozumie. Teraz sme možno prešli do takej tej, uh, nazvem to, do, do toho pozadia uh, športu. Uh, každý vidí výsledky, každý vidí tvoje umiestnenia, o ktorých sa samozrejme ešte budeme rozprávať. Uh, ale toto, keď si to už načal, tak je to, ako si povedal, veľmi dôležitá súčasť si povedal, že máš až dvoch mentálnych koučov, uh, tak to, priznám sa, že mňa to teraz prekvapilo. Netušil som, že, že je takýto potrebný rozsah. V ktorom momente prišlo k tomu, že si musel až uh, takto do, do takéto šírky ísť, čo sa týka tejto oblasti? Tak priznám sa, že to nebolo, že by som vyslovene, že potreboval uh, dvoch mentálnych koučov. Na to bola taká celkom zaujímavá zhoda náhod, pretože Dak je ešte z pionierských čias, z, z, neviem, ak to tam úplne fungovalo, ale mm -hmm. Kvázi nejaký, chodili spolu s trenerkou do, do, tých, do tých pionierských združení a, proste, a táborov, hej presne. A poznali sa odtedy. No a on, on bol takým taký celkom zaujímavý človek, pretože on hrával poker strašne dlhú dobu. Potom neviem, či mu z toho nejako preskočilo, minul všetky tie peniaze, ktoré na to zarobil a dal sa na úplne opačný štýl života, taký ten kvázi celistvý, ten holistický, vyšiel do... Myslím, že do Indie a do týchto východných krajín a proste nejak tak si osvojil tu ich aj kultúru, aj teda to, to mm -hmm. vedenie. No a na základe toho sa si nejakým spôsobom rozhodol, že bude robiť mentálneho kouča. No a celé to vzniklo tak, že on mi proste poslal nejakú svoju knížku, ktorú napísal a ktorá síce není až tak, že vyslovene o mentál coachingu pre športovcov, ale skôr taká do života celkom zaujímavá. No a potom sme sa dali nejako do spolupráce. Chvíľku to trvalo, kým som aj ja nejakým spôsobom uveril tým veciam, lebo predsa len to je niečo nové a ja som taký skôr taký pragmatický človek, ktorý si musí veci vyskúšať pred tým, ako, ako reálne povie, že áno, toto dáva zmysel. A čiže začali sme spolupracovať s každým, s Chalanou, aj, aj s Paťom, aj s, s Dagom, robíme niečo iné, na niečom inom pracujeme, na inom princípe fungujeme, takže sa to len dobre doplňa a nejako sa to ne, nebije. Uhum. Ja som ešte, mňa to zaujíma, že si vrával, že si skôr taký introvertný, že či ti nerobilo možno také problém sa niekomu takto otvoriť, že predsa len je to nahliadnutie do toho tvojho súkromia a takýchto vecí? Uh, áno, určite áno, ale postupne, uh, ako vznikalo to priateľstvo, lebo to nie je len o tom, že je to nejaká profesionálna úroveň vzťah, tréner, zverejnec, mm. jednoducho tam musia byť vzťahy, musí tam byť nejaký, nejakým spôsobom, aspoň teda pri mentálnom coachingu Niekto, tá, niečo, čo, čo s vás spája a čo jednoducho uh, roztopí tie lády mm. a, a pustí, pustíš si človeka k sebe a k, k srdcu a res proste trošku do toho svojho vnútra dovolíš mu tam nazrieť, lebo on je síce kvalifikovaný, je dobrý, každý z tých chalanov vidí určité nejaké znáky a veci na základe, ktorých si vie utvoriť obraz, ale pokiaľ ja ho nepustím dovnútra, tak on nemá až takú možnosť Jasne. a to pole pôsobnosti. Určite, ešte keď si povedal aj ten spôsob komunikácie s novinármi, s médiami, dokáže, vieme to, aj hovorí sa o tom, ale dokáže ten tlak médií a sociálnych sietí v súčasnosti a tak ďalej značne ovplyvniť výkon športovca. Stalo sa aj toto tebe? Myslím si, že Ťažko povedať, či úplne do konkrétnej e, nejakej skúsenosti, ale v podstate áno. V roku 2018, kedy som bežal obidva svoje slovenské rekordy, v súčasnosti aj platné stále, aj na 100, aj na 200 metrov, tak som mal veľké ambície pred majstrovstvami mm. Európy. A celkom som tam pohorelne, vyšlo to úplne ideálne, odtedy teda sme začali pracovať aj s Paťom a ale nemyslím si, že by to bola úplne vina médií, že by ma nejak tak domu dotlačili. Jednoducho asi som aj ja sám v hlave bol nastavený tak, že chcem od seba viacej a, a nevyšlo to, jednoducho som to som zlyhal, proste neurobil som to, čo som mohol, respektíve nezvládol som to mm -hmm. presne tou hlavou na psychicky. A, ale odtedy proste už ten tlak médií síce vnímam, ale nepripúšťam si ho alebo ak áno, tak minimálne. Jednoducho ja to robím pre seba, pre svoj blízky kruh ľudí, pre ľudí, ktorí k tomu prispievajú a teda pre všetkých fanúšikov. A či média budú tvrdiť to, alebo tam, tamto, tak už ma to až tak nejako nezaujíma, nejak to až tak veľmi neriešim. Aj keď teda ja sa priznám, že ja som mal šťastie na týchto ľudí okolo seba, že väčšinou to boli ľudia, ktorí nehľadali senzácie, nehľadali proste nejaké wow efekty a skôr o tom písali vždy Vždy tak primerane, teda obzvlášť Gabo Bogdani, ktorý robí na Zveze, ktorý robil aj v športe, novinár. Za S atletikou je spojený už veľké množstvo rokov a on kvázi jediný je schopný nejakým spôsobom vždy aj z úplne negatívnej situácie, ktorá, ktorá sa stala, či už nejaký slabý výkon, alebo čokoľvek, vyťahnuť a vyťažiť to najlepšie. A nielen u mňa, ale teda u všetkých slovenských atletov, za čo mu teda patrí vďaka. Je to, je to človek, ktorému, človek, ktorému my ako športovci nemáme problém povedať hoci čo a vieme, že, že z toho raz vznikne dobrý článok alebo proste nejaká, nejaké, niečo takéto. To by si mal bulvár teraz vypočuť, ktorý sa snaží hľadať presne opak ako. No, tak každý má tú svoju cieľovú skupinu a jednoducho ľudí zaujíma to, či som sa pre bulvárnych čitateľov, ich zaujíma to, či som nezaujíma to, či som dosiahol výsledok a výkon taký alebo taký, ale to, že či som sa bol nájsť Jokoviča v reštaurácii a čo som si tam dal, tak každý má to svoje iné, tie iné záujmy a ja to nesúdim, je to ich záležitosť, ale jednoducho. Tom nemôže človek očakávať, že takýmto ľuďom sa človek otvorí a povie im veci, ktoré by, ktoré by ma normálne povedal. Určite, lebo ovplyvňujú. Teraz to pekne vidno aj na, na mladom Slavkovskom, ktorý e, začal v NHL a ja už mám pocit, že na Slovensku už nemáme iných hokejistov, len, len o ňom, ale e, rozoberajú sa naozaj, naozaj veci, ktoré možno až nesúvisia so športom, alebo len minimálne. Jasné, tak to sa vyťahuje a hlavne u takýchto mladých halanov je problém aj to, že ešte, oni zakúsili tú slávu ešte skôr ako, ako ja, respektíve. Na to to chce, to chce oveľa väčšiu, väčšiu schopnosť, aby, alebo teda byť viac vyzretý, aby to s človekom nezamávalo a verím, že to je tento prípad, že jednoducho za to tak Ďurovi podarí a, a že jednoducho uh, aj tá kvázi moc peňazí, ktorá je v NHL a všetky tie ťahy, lebo povedzme si úprimne, NHL už není ani zďaleka len o... O hokeji je to obrovská mašinéria, ktorá jednoducho... je to obrovský biznis, ktorý proste funguje nejakým spôsobom a, a veľmi ťažko sa tam presadiť zahraničnému športovcovi, respektíve hokejistovi. Takže verím, že v jeho prípade sa to tiež podarí a bude následovať príklady úspešných aj ostatných hokejistov. No dobre, tak teda pripájame sa aj my a pomôžeme sa nejak ďalej posunúť v tej tvojej kariére. Teda skončili sme pri tom, že Nadia si ťa zobrala pod svoje krídla. No a viem, že vtedy vlastne to bol ešte klub potom z tej kryhy hraj na tie nohy. To bol taký, taký zaujímavý názov, ale viem, že tam boli akože viacerí atleti, aj tí vytrvalci z tej stránky, to viem, lebo viem, že tam bol Šimon Holanda a takýto. Hej, hej. Tak uh, mňa by zaujímalo to, že kde prišiel nejaký taký prvý ten moment, kedy ste si aj s povedali, že, že naozaj ten výkon je už dobrý a že, že pome to robiť úplne že naplno. Tak v podstate uh, ja hneď ako som začal s ňou tú spoluprácu, ja som si uh, kvazi roztrhol meniskus, čiže musel som ísť na operáciu. Celé leto som sa z toho dával dokopy, bol som taký skeptický, či sa to vôbec podarí nejakým spôsobom vrátiť náspäť do tých pôvodných kolají ale podarilo sa a v podstate myslím, že v roku 2014 alebo 15 som bol prvýkrát, myslím, že v 2015 som bol prvýkrát na halovom šampionáte v Prahe. No a to leto som v podstate bežal aj teda zúčastnil sa aj majstrovstie v Európy v, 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 v juniorskej kategórii. Čiže vtedy už sme si povedali, že asi to má zmysel, že vieme, teda, že raz by som to chcel niekam dotiahnuť, aj keď nikto z nás nečakal, že to dopadne takto, že jednoducho tak, tak sa to ustrelí a že budeme pomýšľať nielen na účasť na Majstrovstve Európy, ale aj na nejaké medaily, aj keď teda nikdy sa k tomu nejakým spôsobom ne neťaháme, že jednoducho ideme krok po kroku, takže mm -hmm. medaila není náš cieľ a proste ani nikdy nebude nech budú teda papierové výsledky akékoľvek, ale papier znese veľa, to už vieme všetci. Čiže plus minus v tom období sa povedalo, že sme, sme, sa nejak rozhodli, že OK, má zmysel sa tomu venovať. Chvíľku to trvalo, kým, kým som to aj zo školy pochopil nejakým spôsobom, mm. že jednoducho neviete robiť dve veci na 100%, to proste nejde. Buď jednej dáte od 90 a druhej 10, alebo v nejakom inom mm. pomere. A, a vtedy to bolo aj celkom ťažké, aj, aj aby to moji rodičia pochopili. Našťastie sa to to vtedy celkom... bolo asi to obdobie, keď si prechádzal z tej strednej na tú vysokú školu. Hej, hej, akurát tedy som maturoval. V prvom, vtedy, keď som maturoval, som začal v podstate na dennej báze trénovať, bol som na troch sústredeniach, takže bolo to celkom hmm. také náročné. No a potom na tej vysokej škole to takisto nebolo jednoduché, ale teda dostali sme sa do štádia, kedy to všetci pochopili, kedy všetci pochopili, že asi momentálne šport je to, čo najviac potrebujem alebo teda čo, čo mi najviac ide a už o 20 rokov ho robiť nebudem môcť, takže čo teda nie je prípad vysokej školy, ktorá sa dá študovať veľmi, veľmi dlho, aj keď teda už ťažšie, ale, ale dá sa. Takže, takže... Preto sme sa zasmiali, lebo vidíme, že si stále študentom vysokej školy. Aj <laughs> však tomu nejak môžeme aj smerovať, ale, ale v podstate e, dá sa to zvládať a, a vtedy sme sa nejak tak rozhodli, že ok, vyskúšame to. Samozrejme, nešlo by to bez podpory, ktorú som dostal či už od Naďky, alebo teda od jej manžela, keďže všetci vieme, ako... alebo teda nie všetci vieme, ale vieme, ako, ako štát podporuje šport že najprv musia byť výsledky, až potom príde podpora, ale bohužiaľ, tak to je, mm -hmm. tomu sa nejak nechcem vyjadrovať, nechcem to príliš zachádzať do, tohto, do tejto sféry, ale bez toho, aby mi oni dali tie peniaze a tie podmienky zo začiatku, by som tu asi s vami dnes nesedel a nerozprával sa o tom, že sme dosiahli nejaké výsledky. Tak, takže tá podpora uh, smeruje, alebo v tých začiatkoch, keď ešte neboli výsledky, vyslovene ide smerom k trénerom? Rodičom. rodičom. Ale lebo si naznačil, že rodičia neboli nadšení. Uh, tak neboli nadšení hlavne čo sa týka tej školy, ale postupne mm -hmm. to pochopili jednoducho nejak, tak aj oni si to utriasli v hlave. A, a druhá vec je, že oni mi tú podporu asi finančnú nemohli dať jednoducho. Proste bola situácia, aká bola mm -hmm. a, a samozrejme nevrajím, že by som nejak strádal a nemal niečo, čo by som potreboval to ani náhodou. Vychovali ma v skromnosti a myslím, myslím si, že to je ten základ, ktorý som od nich dostal a ktorý je dôležitý. No ale bez toho, aby proste mi niekto zaplatil tie sústredenia, by som sa proste nedostal na takú úroveň. No a keď vražíš o tom roku 2015, tak stále tu máme v tabulkách, že máš slovenský rekord juniorský na 100 metrov, 10,51. Už v tomto roku 2015 si to bežal a bolo to v Rakúsku, sám Poltene. Tak bol to taký nejaký veľký pretek, prvý, jeden z tých prvých, na ktorých si bol? Mm, určite áno, aj keď teda to je skôr taký, no Sanko ten nie je veľké mesto a ten mm. pretek je skôr taký, ako by som to povedal, domáci alebo m, taká príjemná atmosféra, nevrajím. nechcem to dávať. ako v Trnave. V podstate hej, no povedzme, že není to taký veľký štadión, má jednu tribúnu. No dokonca by sa dalo povedať, že skoro to isté, čo v Trnave, aj keď teda tam nie sú tie, v nie sú tie postranné tribúny, ale to nie je podstatné, ale skôr som myslel tým, že to bola taká tá rodinná atmosféra, že jednoducho aj tí ľudia sú tam veľmi milí a nebol to nejaký, nejaká diamantová liga, o proste, kde išlo čisto o výkonnosť. No a vtedy to bol taký veľmi dobrý impuls pre mňa, že sa mi to podarilo, respektive že sa nám to podarilo ako týmu, no a ak nejak sme sa začali snažiť o tie ďalšie, ďalšie rekordy. Potom vlastne to išlo tak nejak prirodzene, že si sa zlepšoval, zlepšoval a neviem, že rovno prejdeme na, tie, na ten rok 2018, čo je asi pre teba doteraz taký najúspešnejší, alebo taký... Neviem, 2017 myslím. 2017 tak. Hej, hej, tak. Tak z hľadiska celkového počtu tých výsledkov a, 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 a medaily bol určite najúspešnejší tam. Jednoducho to bol rok, kedy sa podarilo všetko, na čo sa siahlo. a, a Či už od začiatku druhé miesto na halových majstrovstvách Európy, alebo potom aj druhé na, miesto na stovke a prvé na dvojstovke na, dvoj na 23-kách. A potom teda ešte jedna medajla na, na univerziáde, to už bolo tak vydreté, lebo tam už to, to bola tak dlhá sezóna, už som mal toho plný Kibel a, a veľmi ťažko som <laughs> už bojoval sám so sebou a bol som rád, že, sa to, že, že, že to skončilo všetko. Ale bola to asi najúspešnejšia sezóna. Aj keď teda uh, tento rok sa podarilo niečo, čo je podľa mňa viac aj ako, ako, ako iné úspechy, ale tak k tomu sa môžeme ešte aj to, dostať. To, to dovtedy, akože to bolo pre teba také, že... Veľmi, taká sezóna snou. Určite tomu. áno. Takže už bolo vidieť, že aj v tej veľkej atletike uh, vieš spraviť výsledky a tým pádom už možno uh, sa začalo pomýšľať aj systematicky nad tým, že čo ďalej sa dá dosiahnuť, aj keď ty si naznačil, že pre vás nie je cieľom nejaké miesto, ale ale možno, možno ten čas a ten pocit, aby z toho bol a, a tie výsledky prichádzali, potom samozrejme aj ďalšie. Poďme k tomu roku 2018, keď sa ti podarilo prekonať ako dlhodobé rekordy slovenské na 100 a 200 metrov tak bol aj ten záujem už možno tých médií a tak, že bolo to také väčšie, že naozaj niekto po dlhom čase, čase to prekonal tie rekordy na Slovensku. Vieme, že Slovensko není šprinterská krajina, že tu nevyrastajú šprintery na dennej báze Takže ako, ako bolo toto obdobie, teda ako si to vnímal? Tak bolo to veľmi príjemné obdobie a tiež v tom roku sa v podstate darilo veľmi dobre, aj keď teda nie na tom vrcholnom podujatí. Začalo to v podstate halovou sezónou, kedy som sa dostal do finále majstrovstiev sveta, čo už vtedy mm. bol obrovský úspech a, a bol som skončil som ako najlepší Európan, čiže z tohto pohľadu to začalo veľmi dobre, no a mm, potom keď som... V lete na PTS prekonal slovenský rekord a potom ešte aj, aj v, v Trnave na Majstrovstvách Slovenska bežal na dvojstovke slovenský rekord. Tak to bolo celkom fajn a práve to boli tie momenty, ktoré ma nejakým spôsobom opravňovali po, pomýšľať na vysoké priečky na Majstrovstvách Európy a práve tam prišiel ten pád, tá facka, že jednoducho treba aj na tej mentálnej stránke popracovať mm -hmm. a, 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 a tak to dopadlo. Tak aby sme to tak nejak aj pre poslucháčov ujasnili, tak na tej stovke máš 10-13, e, to je čas, ktorý si tento rok dokonca vyrovnal, tento slovenský rekord. Je to zaujímavé, že tam rozhodujú úplne maličkosť tisíciny, stotiny a mohlo to byť aj 10-12, že, že to je úplne takto natesno. No a na tej 200 teda máš e, slovenský rekord, aj tvoj rekord je 20-24 z, z tej Trnavy, čo sú čo sú naozaj výsledky také, ako sme už spomínali, európske minimálne, ak nie aj svetové. A um, potom vlastne prišiel, po tejto sezóne prišiel rok 2019 a halová sezóna, kedy prišiel ten neskutočný úspech, ktorý si pamätám do dne zimom riavky, sedeli sme všetci doma pri tých televízoroch. Normálne, si pamätám ten pocit, keď mamka pri mne začala normálne výskať na celú ulicu, že Janko, ty si najlepší a úplne všetci slzy v očiach, to to akože z nášho pohľadu tých divákov je to úplne iný pocit ako tvoj, vieme, že ako to ty si prežíval, to bolo vidno, ale my diváci sme úplne, to ja, neviem, ja to neviem opísať, že to je ako keď som tam ja prišiel a ja vyhral, že som sa cítil že ty je. si predstavoval to ako keby ten národ, no a teda bol to halové majstrovstvo Európy a bolo to teda zlato. Ako si to vnímal? Či prvý moment bol, že aby som zabrzdil? <laughs> uh, tak ono to bolo poznačené jednou vecou. Ja som tam uh, a celkom je to známe, že som tam možno ani nemusel štartovať, pretože som sa zranil uh -huh. možno mesiac alebo pár týždňov predtým. A to zranenie nebolo síce nejaké extrémne vážne, ale bola otázka, či vôbec nástupím, či budem schopný s tým bežať a tak nejak sme to zasanovali, vďaka spolupráci s viacerými ľuďmi sme to dali dokopy, no a bežal som. A tak prvý moment bol to, že som, že som to prežil, že jednoducho, dobre, zabolelo ma to, ale tak už v tom momente to nebolo tak dôležité, keďže v podstate bolo potom. A nevedel som, že či som majster Európy, ale... Potom keď sa to zobrazilo na tabuli, tak jednoducho úžasný pocit aj. A hlavne napriek tomu všetkému, čo, čo sme, čím sme predtým prešli, všetkými tými nervami a či to vôbec vydrží, či odbehnem rozbeh, či zvládnem semifinále vôbec, takže mm -hmm. bolo, to, bolo to náročné no a, a dopadlo to najlepšie, ako mohlo. No to, keď si spomínal toho Gaba, tak to si pamätám, tie reportáže boli také neisté, že nastúpi na semifinále, nastúpi na finále potom, že ako to vydrží v tom finále ten sval a všetko, takže Myslím, že sa spojilo všetko, čo sa malo a takto to dopadlo a dopadlo to najlepšie teda. A čiže ty keď si dobiehal, vieme, že tá 60 je o milimetroch naozaj, že tak v tom predklone, tak si nejak tak, vy sa tam periférne vidíte zhruba, že ako ste tak vtedy si vôbec asi netušil, hej? Že ste boli nejak na jednej úrovni, alebo ako ten úplný dobeh vnímal? Že... Hej, no vnímal som, že som na nejakých tých prvých troch miestach, respektíve, mm -hmm. že tam by to niekde mohlo byť, ale respektíve možno aj to, aj to prvé, ale až tak som si netrúfal to nejakým spôsobom odhadovať a uh, proste dá sa to vidieť, niekedy to proste vidíte hneď, mm -hmm. ten rozdiel je celkom veľký, ale pri takýchto krátkych úsekoch, ako je 60 metrov a ešte teda dobehoch, keď je rozdiel jedna stotina, tak uh, to je veľmi ťažko posúdiť a, a vidí to až cieľová kamera, ale teda aj čo tam boli, bol celý tým a tréneri, tak tí to videli hneď z tribúny, že som bol prvý alebo teda... Mm -hmm. nejak... Takže ty už si počul, že sa negradujú, hej? O, to asi nie, Či lebo nie. tá hala bola plná jednoducho, a jednoducho v tom momente som nevnímal vôbec hej, nič, až jasné. potom, keď sa to stalo. A, to bolo a... také chvíľu, také napätie, že všetci čakali na tie výsledky fakt asi, teda nie, že asi, ale bolo to tesné, ste tam boli natesnaní v tej jednej stotine, tak to muselo byť také, že dlho, nie? To čakáš, no, to... A tak v podstate, keď si to teraz pre, prebehnem v hlave, tak som dobehol, odrazil sa a náspäť od tých madracov zbehol Aha. dole, tam som asi... 5 sekúnd pozeral na tú tabulu, čo sa deje <laughs> a potom sa tam objavilo moje meno. takže <laughs> no, Ale aj tak super. ten dobeh, teraz som si spomenul aj na majstrovstvá Seta v cyklistike, keď Peťo Sagan v Norsku bojovalo o prvé miesto a tiež prešli cieľom no, a, ne a nevedeli ešte, že kto je prvý a takéto napätie. A tam to trvalo podstatne dlhšie, kým sa zverejnili, zverejnila cieľová kamera. Ja si aj neviem predstaviť, ako by sa takéto krátke behy robili bez techniky. Bez techniky sa to absolútne nedá. Tak už v dnešnej dobe nie, už sa proste všetko meria exaktne a na stotiny, tisín, dokonca tisíciny dnes už aj tisícina rozhoduje oproti tomu, či je človek prvý alebo druhý a proste bez tej techniky to už v súčasnosti nejde. Všetko ide dopredu, všetky veci sa vyvíjajú a musí v tomto smere aj atletika nejakým spôsobom nasledovať pre bežných poslucháčov, divákov je možno aj toto, že ktorý, ktorý impuls sa berie ako ten cieľový. Hej, Maťo naznačil, že ty periférne vidíš aj pri tej rýchlosti, že kde si asi, aj keď neviem, či stihneš na obidve strany to zasledovať, ale ktorý, ktorá časť tela alebo čo sa berie ako to rozhodujúce? Mm. Tak v podstate po, po, správnosti by sa mal brať priesečník hrudníka, že ak sa človek predkloní, tak jednoducho na nejak tak, jak je hrudník, tak na, to, na, tom mieste to tá kamera ako keby zopne, lebo ono to potom tak nejak, tie fotky, keď sa pozerajú, tak, tak sa to tam tak nasekáva. Nie vždy je to úplne, úplne, že úplne exaktné, lebo, alebo teda ťažko niekedy z tej cieľovej fotky mm. vidieť presne, ale teda na to sú tam tí odborníci, aby to posúdili, aby proste to vzali na seba, ale väčšinou už teraz to, to aj tá technika samotná vie odhaliť skôr a už, už sú, sú nejaké mechanizmy, ktoré to vedia prosím, proste um, hneď dať na tabulu a hneď, hneď vedieť, že, že OK, tak ten vyhral, ten o druhý, ten tretí. To je pri tých šprintoch také zaujímavé, že tam sa nehrá ako pri týchto vytrvalostných behoch, že na sekundy, ale tam naozaj riešime to, čo je na tých viacerých desatinných miestach, že tam, ako si povedal, že rozhodujú úplne tie stotiny, niekedy teda tisíciny, keď vidíme, že aj v rozbehoch niekto je o tisícinu a už nepostúpi do semifinále a pritom mohol vyhrať ešte celkovo, hej, čiže naozaj je to zaujímavé. No a teda tá tvoja sezóna je vždy tak nejak rozdelená na tú halovú časť a na tú časť, ktorá sa beha vonku. A zatiaľ je to tak, že v tej halovej teda máš viacej medailí, ale v tej, v tej, sezóne, teda v tej, v tej, sezóne, kde sa beha vonku, tak sú tie úspechy asi možno, že si ich viac vážiš. Neviem, ako to máš nastavené. E, tak... Nepovedal by som, že si viac vážim, o každý ten úspech si plus-minus človek váži rovnako, mm -hmm. jednoducho vie, aká cesta k nemu viedla, čo všetko to bolo, bolo potrebné urobiť na to, aby sa to stalo. Ale tak ja za ten svoj najväčší úspech asi v súčasnosti považujem to štvrté miesto z, z majstrovstiev Európy tohto ročných. Jednoducho tam nemôže nikto povedať, že tam bola slabšia konkurencia, že tam neboli šprinteri z Európy tí najlepšie, lebo to tak proste nebolo a o to viac si to človek cení, aj keď teda nerobím to kvôli tomu, aby som sa porovnával s niekým a mm. aby som teraz tvrdil, že som toho a toho porazil. Ale e, proste štvrto, štvrté miesto je, myslím, že na úrovni e, tých halových majstrovstiev Európy, kedy som získal zlato. To treba povedať, že to bolo štvrté miesto a veľmi blízko bolo aj k medaile <hým> že naozaj tam tie stotiny tisíciny rozhodovali. No a keď, toto som chcel povedať, že keď hovoríš, že veľa ľudí vraví, že naozaj tie halové sú také, že oklieštené, že tam nie sú tí najlepší, ale zase čo sa týka tých časov, tak ten výkon vidno, že není nejaký ustrelený, že to není 7 sekúnd, hej, ale že tie časy sú naozaj tvoje perfektné. A už sme sa tu bavili o nejakých tých financiách, vieme, že, že na Slovensku to tak je, že neberú úplne tú 60 až tak do úvahy, pritom je to úplne logická príprava na tú stovku v zime, nedá sa behať stovka aj v zime, hej. Tak, tak aj, aj, na to som teda narážal, že, že, teda kvôli tým výkonom, že ako si ich ako keby takto vážiš, lebo vieme, že, že, máme, tu, máme tu aj teda už si olimpionik, ale máme tu medailistu z majstrosti Európy na tej 60 a možno niekto to povie, že to je nič, ale ja si myslím, že aj tie výkony a aj to, že koľko si skončil, tak naozaj je to svetový výkon, tak si povedzme. No. Tak áno, ono v tom ponímaní asi to má váhu. Ponímanie atletiky, ale v ponímaní ľudí, ktorí rozhodujú o nejakých veciach a mm. snažia sa to robiť objektívne. Verím teda, že sa snažia tak to až taký, takú váhu nemalo. Alebo Teraz už je to trošku lepšie, sú tam inak tie kritéria mm -hmm. spravené a tiež, som, tiež to ale není úplne že porovnateľné, lebo súťažím so športami, ktoré ani na olympiade nie sú, a respektíve je to tak, že ja som mám to ako, ako, uh, teda neolympijskú disciplínu v olympijskom športe, čo je veľmi špecifická mm -hmm. kombinácia, no ale uh, zhruba rovnaké financie mám v porovnaní s neviem, či poznáte šport disc golf. Ja som to tiež nikdy nevidel. Ak, aký názov? Disc, disc golf. golf. Ja to som to videl. To, je som to som videl, také, no. ak, jak frisby mi to príde. Nejaká, ako, ako ja to neznevažujem ani jeden šport. Je to to sú normálne také koše no. a do toho sa hádže disc. hej hey. Máš to ako jamky. Normálne no. hráš na koľko pár a tak. No presne. Len tam ide o to, že aké úspechy máme vo frisby, Jasne. respektíve v disc golfe. Ale to ja, ja nikomu... Jasné, však nie... nemusíme do tejto témy nikomu ísť, nikdy Neberiem peniaze, možno, ale to že možno aj to tvoje umiestnenie prispelo k tomu, aby sa aj oni zamysleli nad tým, že, či je to takto úplne správne. Tak vieš, po troch rokoch, keď do toho bičuješ a proste no. snažíš sa o niečo presadiť po dvoch medajlách, je to až do neba volajúce, že niekto na to nedáva stále, proste pozora, jednoducho nerieši to. Ale dobre, však um, zatiaľ som tu, zatiaľ tú podporu nejakú mám, nejakú som si vydobil a, a či ju budem mať alebo nie, budem to robiť stále rovnako a jednoducho nebudem musieť byť nikomu za nič vďačný a nikomu nič dlžný, takže budem to robiť tak, ako sme to robili dovtedy bez podpory, ale o to, o to mi nejde a ja si vážim aj to, že, že, že tá podpora je z každej strany, či už zo strany štátu alebo proste zo strany súkromného sektoru sponzorov, sponzorov lebo bez týchto ľudí to nejde. Jasné, že by to mohlo byť ideálnejšie, jasné, že tie kritéri, kritéria by mohli byť trošku nejakým spôsobom inak navrhované, ale asi sa nedá vždy vyhovieť všetkým, aj keď teda, ťažko povedať, koľko šprinterov, ktorí dosiahli takéto úspechy, ako ja, tu na Slovensku máme a to no pri všetkej že? A hlavne v súčasnosti, je že ešte možno v minulosti by sa dalo niečo porovnávať, ale v súčasnosti no. je to už úplne, že vzácnosť. No ja som chcel povedať to, že, že možno, aby to niekomu neznelo, že, že tu nejak haníme nejaký nie, systém jasne. alebo niečo, ale vieme, že tá tvoja príprava, keď sa chceš porovnávať s niekým na Európe, na svete, tak nemôže tu to vychádzať niekde, posilovať v nejakej kutici, hej, alebo, alebo nejaké, potrebuješ chodiť na tie sústredenia a to si vyžaduje tie peniaze, hej. A nebudeme Určite. sa tu baviť o tom, že rodičia a tréneri by to mali stále sponzorovať, hej, to už, to už takto na takejto úrovni nemôže fungovať. No. Jednoducho nie, no bohužiaľ, a to sú práve tie podmienky, že už v podstate častokrát slovenskí športovci stoja 2 metre za a všetkými na, na, tom štarte a no. musia bojovať s tým, čo majú. A my sme kúzelníci na to, aké podmienky máme a čo zo Slovenska vzniklo, aj keď teda na, a koľko športovcov ste vychádza von. Aj keď teda už sa to zlepšuje, verím, že sme na dobrej ceste, ale stále to ešte není ani zďaleka také, aké by mohlo byť. O to, o to väčší klobúk dole pred ano. vami, že ako dokážete z takýchto podmienok a zo všetkého vykúzli takéto umiestnenie, no. aj keď vravíte, že o tie umiestnenia nejde, ale pre nás je to ako, vrajím každé radosť z toho pozerať sa na to a, a, a s tebou prežívať tie úspechy. A treba aj to povedať, že nie je to vnímanie len to... Uh... Akože, sú ľudia, ktorí vnímajú len ten úspech a vtedy sú veľkí fanúšikovia atletiky alebo behu, ale sú ľudia napríklad ako Mateo hovorí alebo Mateová rodina, ktorí žijú o atletikou, atletikov, žijú tým behom a vnímajú celú sezónu, nie len ten vrchol, kedy sa v, no, veľa o tom píše v médiách a, a potom, potom je to populárne a potom sa samozrejme zaujímajú o to, kde si sa bol najezť a, a čo si mal obuté a prečo si... Prišiel dnes na elektrické kolobežka, prišiel si peši a tak ďalej. Hey. <laughs> no a dobre, tak aby sme sa troška nejak ešte posunuli, tak už sme načetli tú školu. Takže popri tom, ako teda trénuješ a beháš, tak študuješ na Slovenskej technickej univerzite. Si nám tu rozprával, že si najskôr bol na tej fitke, teraz si na tej fejke. Tak čo je nejaký taký, alebo čo ťa motivuje, alebo čo ťa baví na tej škole? Že prečo práve je to táto škola? Ja som v podstate už od začiatku, neviem, o nejakých 14-15 rokov plus minus vedel, že by som sa chcel uberať týmto smerom. Proste ma tie technológie zaujímali, bavili a a vždy, keď som došiel k môjmu krstnému otcovi, on robil vo Forde IT-čkára, správcu siete, alebo teda it manažera. A on mal takú nejakú miestnosť plus minus takú veľkú ako táto, len trošku ušiu. A na jednej strane boli regále plné počítačov a veci, čo proste opravoval nejakým spôsobom. A to, to som si povedal, že tak by som chcel proste niekedy raz fungovať. Ono sa to už trošku zmenilo a už tie veci nefungujú takýmto spôsobom úplne, ale ale stále k tým technológiám mám blízko a je to, je, je to vec, ktorá, ktorá ma zaujíma či už aj ako hobby, alebo proste aj možno raz ako nejaká forma uh, živobytia. Pýtam sa aj preto, lebo vlastne v roku 2020 si sa stal takou hlavnou tvárou také jednej hry. <laughs> ktorá je mobilná, ale pritom je to športová hra a je to podľa mňa celkom taký dobrý prostriedok možno na také zviditeľnenie toho športu, nie len akože toho šprintu tvojho, ale teda jedná sa tu o atletikmániu kde si teda hlavnou nie hviezdou, hlavnou tvárou tej, tej hry. Takže či aj s týmto si nejak tak s nimi spolupracoval, že keď ťa bavia nejak tie IT technológie, alebo, alebo ako prišlo k takejto spolupráci? No to je tiež zaujímavý príbeh, pretože majiteľ, teda CEO. Um, Powerplay studia, ktoré vyrába tieto športové hry, lebo oni majú na, na svedomí už aj biathlon Maniu, čo ano. je v podstate veľká hra tiež, mali aj Maniu a kopec ďalších hier. A on je Naď, Ivan Krechňak je, je Naťký spolužiak zo strednej školy a hmm. on je taká zaujímavá postava osoba, lebo on je doktor vyštudovaný. A on hmm. začal potom tieto hry robiť až neskôr. No ale uh, aby som sa dostal k tej podstate, tak... Až tak nie kvôli tým technológiám, lebo ja som nechcel veľmi programovať, mne to veľmi nešlo, nebol som kreatívny typ človeka, ktorý by tam vedel vymýšľať veci a sedieť pri tom 6 hodín a rozmýšľať nad tým, že ako, ako to napíšem, ten kód, aby bol čo najefektívnejší. Každopádne tá spolupráca bola čisto skôr z ohľadu toho, toho športového a, a z toho, že chceme urobiť atletickú hru priniesť atletiku trochu aj do domácnosti a ľudí, ľuďom, ktorí, ktorí k nej moc nemajú nejaký vzťah. Lebo stále si myslím, že je lepšie robiť športové hry ako a hlavne pre súčasnú generáciu, ktorá, ktorú už šport bohužiaľ až tak nezaujíma, alebo teda majú kopec iných záujmov, impulzov a vecí, ktoré môžu robiť. Nie ako to bolo v prípade mojej generácie, ktorá ešte až tak nebola technologicky nejako založená, neboli, neboli tieto veci až tak rozvinuté. Čiže je, je určite lepšie robiť takúto hru ako, ako nejakú, neviem, násilnú alebo proste Jasne. športové hry pretekárske, akékoľvek, ktoré proste nejakým spôsobom aj rozvíjajú nejaký, nejako myslenie človeka a trošku možno mu dajú nejaký iný vlád, No ale práve toto je hra, ktorá je skôr takého manažerského typu, že jednoducho človek musí nejakým spôsobom kalkulovať s vecami, musí Musí sa naučiť spravovať veci a je to celkom, celkom, celkom aj do života. Taká také poučná. poučná nej, no a... taká Toľko veľa tisíc hráčov teraz trénuje teba, aby mohli byť <laughs> rýchlejší na tom šprinte, kde klikajú. <laughs> hej, hej, ale, ale ako si ty povedal, tak mne sa to tiež páči, takáto iniciatíva, lebo nie každý môže športovať alebo možno niekoho tá hra práve príjme k tomu, aby si to vyskúšal to, ako ty, buď si tam nejak sprint, ale sú tam aj iné, všetky hej. tieto atletické disciplíny. Takže podľa mňa je to veľmi dobré. No a teda, keď sa baví, ešte sa vrátime k tej škole, tak vlastne si nám spomínal, že po 7 rokoch sa ti podarilo bakalárku spraviť, ale tak podľa toho, čo sme tu teraz hovorili o tých umiestneniach a tak tak vieme, že tie sústredenia máš a že tá škola, že ako sa ti teda darí toto sklbiť tým tréningom. No bolo to náročné zo začiatku a jednoducho... Uh na mňa pozerali, že čo vlastne chcem, že či chcem študovať alebo športovať, ale už ako nejak som dosiahol tie, alebo teraz sme dosiahli s týmom tie úspechy, tak sa to tak nejak uvoľnilo a začali to vnímať trošku iným spôsobom. No ale hlavne sa to dá vďaka tomu, že mi umožňujú rozkladať ročníky, že, mm -hmm. že v podstate štandardne semester, ktorý má povedzme 6 predmetov, si rozložím ako keby na dva a nejakým spôsobom sa to ľahšie zvláda. Pretože ja neviem, niekedy to bolo tak, že, že chalaní alebo spolužiaci čo čo to študovali so mnou, nestíhali pomaly viac ako ja tých 6 predmetov a to si neviem predstaviť a oni nič iné nemali okrem mm -hmm. tej školy. Dobre, možno nejakú brigádu alebo čo, ale to sa proste niekedy nedalo stíhať aj úplne normálnemu človeku, ktorý, ktorý nešportuje, nerobí profesionálne šport. Čiže preto som to nejak tak začal inak vnímať, začali sme sa o to inak zaujímať a nejakým spôsobom inak fungovať. No a a teraz sa to dá vďaka práve ľuďom, ktorými vychádzajú ústrety, či už v celej fakulte, alebo proste aj, aj jednotlivým učujúcim. A, a, zatiaľ som nezažil, že by mi vyslovene niekto robil problémy, že skôr to každý vníma tak, že OK, ja nechcem žiadne zlavnenie alebo proste niečo, že, že Teraz že len tak ti to zadarmo dajú že za to, to dajú že si Janko Presne tak, a vždy som si to myslím si, že aspoň doteraz vybojoval férovo a vždy som tie vedomosti nejakým spôsobom preukázal a, a to si možno aj oni všimli a vážia na tom a možno ma vnímajú aj ako študenta celkom takého poctivého. Tak teda prajeme, aby si to ukončil aj to inžinierské štúdium, <hým> ale to som sa povedať, že je to veľmi dobrý príklad aj toho, že aj tí vrcholoví športovci naozaj by mali myslieť nejak na tie zadné vrátka, že ta, ten šport nebude, ako si vravil, že nebudeš asi doživotne šprinter, ak potom možno nebudeš nejaký tréner, hej, ale, ale že to je veľmi dobrý príklad, že naozaj byť aj športovec, ale mať aj to vzdelanie nejaké. Určite áno, a šport je proste obzvlášť taká kapitola, kde sa môžete zraniť jeden deň mm. a ďalší už nikdy v živote nemusíte bežať. A, a práve preto je dôležité mať, ja nevrajím teda, že rovno aj elektrotechniku, alebo aj dokonca podľa mňa fotovoše je ťažšie vyštudovať ako, ako elektrotechniku, bo pri vrcholovom športe, pretože keď máte robiť zápočty splávania a gymnastiku v jeden deň a ešte odtrenovať svoj tréning, alebo dva dní do preteku, to je nejako tak, tak to vôbec nedáva zmysel a je to veľmi ťažké, ale proste nejakú školu, alebo formu školy, vždy sa to dá nejak externe proste vybaviť, už, už tí ľudia to oveľa viac vnímajú a aj na tých vysokých školách si vážia športovcov, že není to o tom, že by... Teraz bola doba, že ty športuj a, a buď hlúpy a raz. proste raz, keď skončíš, tak budeš em, pracovať za, za základňu. No, ale... Jasné, to tiež nie, len jednoducho bude mať ťažký, ťažký ťažší spôsob nájsť nejakú prácu, keď nemá nič v rukách, ale alebo proste sú šikovní ľudia, ktorí aj bez vzdelania zvládnu robiť veci, ale to je minimum ľudí takýchto. Tak športie. ako hovoríš, kde je proste vôľa, tam je aj cesta, tak. čiže vždy sa dá nejak dohodnúť. Ja by som sa vrátil trošku ešte späť k tomu športu, aby sme neboli teraz len v tom štúdiu. Pre teba je to možno také samozrejme, ale hovoríš teraz o tom, že ťažko je zvládnuť aj šport, aj štúdium, a ťažko je robiť dve veci naraz, alebo že si rád, že ti vychádzajú v v rámci štúdia. Ako vyzerá taký klasický tvoj deň pre bežného diváka, poslucháča, keby si to predstavil. Že predstaviť si to, lebo hovoríme Jasne. o tom, nie je čas, nedá sa to sklúbiť, ale čo to znamená pre, pre špičkového športovca? Jasné, ono no, záleží aj, aký je deň, lebo v podstate tak povedzme si, že je, bol útorok, ráno o 8 mám prednášku, na ktorej by som mal byť, lebo mm -hmm. jednoducho je to ťažký predmet, ktorý potrebujem si odsledovať a vedieť, že čo sa tam berie. Takže o 7:00 plus, minus, nejakým spôsobom sa zmátožím, naraňajkujem sa, spravím si všetky tie ranné testy, ktoré potrebujem na, či už nejaké ďalšie fungovanie smerom do tréningu a dojdem do školy, tam si odsedím tie, tú hodinu a tri štvrte. Potom idem na tréning z toho, z toho miesta hneď, respektíve zo školy a mm, tam som tiež ďalšie dve hodiny, obed v útorok je aj, aj, jedna prednáška po obede, čiže potom idem na prednášku do, po obede a po prednáške nejakým spôsobom buď urobím niečo do školy, alebo teda ešte aj čo sa týka nejakých vecí v akadémii, lebo u nás v klube, ktorom proste fungujem a som ambasádora, ktorý sme založili s trenermi, treba robiť nejaké veci, treba deťom nastaviť platby a dochádzku dorobiť, čiže je to celé také Takže ty to riešiš po tejto IT stránke, hej? No, v podstate, hej, nejakým spôsobom pomáham a pracujem s určitými systémami a potom večer si človek sadne, je rád, že existuje a že, že sa dožil 5. alebo 6. hodiny večernej, ale predtým ešte teda možno nejakú školu, niečo, nejaké zadania a veci treba dorobiť, čiže je toho celkom dosť, no a potom večer samozrejme regenerácia nejakým spôsobom, či už stretching, alebo kopec iných prostriedkov. Máme všelijaké lymfodrenážne vaky, alebo takéto veci, takže dá sa so všeličo vymyslieť, no a to je taký ten deň. Potom si láhnem spať o 10 a, a spím do rána. A keď si o tom tréningu, tak mávaš iba jeden tréning do, do, tý, do dňa? Záleží v akom období. V tomto období teraz v podstate medzi sústredeniami mám len jeden tréning, ale už potom samozrejme na sústredení väčšinou máme dvojfázovo hmm. nejakom nastavení, že buď sme uh, prvé, prvé dva dní trénujeme dvojfázovo, potom jedna fáza, ďalšie dva dní dvojfázovo, jedna fáza a voľno. Čiže je to, je to záleží od obdobia. Aj, jasné. A keď teda hmm. sa bavíme o tých tréningoch, tak máme takú rubriku, že v čom beháš, tak čo je tvoja obľúbená taká bežecká obuv, nie len akože keď beháš, povedzme, tie stovky, dve stovky, ale možno aj keď si ideš nejaký voľný beh zatrénovať a tak. Tak tým, že som sponzorovaný značkou Puma, tak využívam iba jej obu, nemôžem povedať, že, nie, že, že niečo iné. <rý> Jasné. Aj keď teda nejaké Slušné topánky si asi Puma nekúpite alebo to Aha. sa nevyrába, ale čo teraz ja využívam, tak je taká edícia myslím, že Deviate Nitro sa to volá teraz sú, boli jednotky, dvojky sú to sú také mekšie tenisky skôr podľa mňa určené na taký beh dlhší, že nie na šprinty nie na beh na trati respektíve na šprinty na trati a, a, tie sú, nie sú úplne lacné, ale sú pohodlné a pre niekoho, kto nemá problém s, s plochými nohami, aj tá vložka je meka, mm -hmm. je to také veľmi príjemné, len teda každému musí sedieť niečo iné a majú tam aj tie karbonové pláty vnútri, čiže technologický pokrok nezastavíme. No. Jasne, v a sám, značke. Hej, a na tréningoch, na, v podstate tretri využívam tie, ktoré mi pošlú zo spumy, teraz ani neviem ten názov poriadne, <laughs> ale to sú také názvy, že to človek si nemá šancu zapamätať. Troj, trojštvor slovné. Veci ale, ale som spokojný s, s vecami od Pumy aj mi to vyhovuje sediami na nohu a dá sa v nich behať asi celkom rýchlo <rý> no. tých výz, Ak to záleží len od toho pánok tak no, ne. zajtra si kupujem Pumy hej, hej, Nie úplne to Nie úplne ale teda vie to k tomu pomôcť nejakým spôsobom Dobre, tak a keď netrénuješ, tak čo, čo ty a voľný čas, čo rád robíš tak vo voľnom čase? To je také slovo, že voľný čas nepoznám, <laughs> ale nie. Tak a ja si rád oddychnem pri nejakom dobrom filme, knihe, s kamarátmi. Niekedy chodíme, máme, máme garáž a babreme sa v autách, čiže aj to je taká tak nejaká spoločná záľuba vrtáme sa amatérským mechanici a potom sa divíme, prečo to nefunguje a prečo to nejde a prečo to tak vydáva taký zvuk alebo onaký, ale, ale je to v podstate nejakým spôsobom aj pre nás a pre mňa osobne psychický oddych. No, samozrejme byť s ľuďmi, ktorí, ktorých mám rada pri ktorých sa cítim dobre. Čas sa naplnil. Otázok by bolo ešte podstatne viacej, ale vzhľadom na to, že si zanepráznený a že máš tých aktivít... Na prednášku, do tej školy, ktorú sme spomínali. tak ďakujeme, že si si našiel čas. Samozrejme v tvojej kariére a v tých ďalších veciach ti prajeme, aby si zažíval minimálne také emócie ako v Mníchove, ktoré sme zažívali aj my, aj keď dobre, nebola to možno medaila, ale tie emócie tam boli veľmi, veľmi vysoké a veľké, takže držíme palce v tomto smere. Nech ťa obchádzajú zranenia, to je ďakujem. asi dôležité pre športovca nech štúdium ide úplne hladko a keď už máš bakalára, tak nech ten inžinier už naozaj je v, dohľadne a je dostihnutelný. Ďakujem veľmi pekne. Ja no. ďakujem za pozvanie, bolo to naozaj veľmi príjemné a skvelý rozhovor. Tak ďakujeme ešte raz teda, že si prišiel a ak nás chcete počúvať, tak nás môžete vo všetkých podcastových aplikáciách a ak by ste nás chceli podporiť, tak môžete na stránke Bajmy Coffee nám kúpiť kávu a takto nejak prispäť na rozvoj tohto nášho podcastu, aby sme mohli chodiť aj sem do Bratislavy a prinášať vám takýchto hostí ako bol Janko. Takže ďakujeme aj vám, že z nás počúvate. Ďakujeme za podporu a vidíme sa buď na trati alebo pri iných podujatiach. Ahojte. Ahojte.